10 nových elektromobilov dnes dopoludnia pokrstil primátor mesta Richard Raši, ktorý je zároveň aj podpredsedom predstavenstva vodárenskej spoločnosti a generálny riaditeľ vodárni Stanislav Hreha. Do budúcnosti plánujeme ešte aj dodávkové vozidlá zmeniť na elektromobily. Elektromobily sú ekologické a zároveň úsporné. Očakávame úsporu veľmi vážnu, pretože tu je vlastne 2,5 eurá na 100 km oproti 10 až 15 eurám na 100 km. Nepoužívame žiadne oleje, nepoužívame žiadne náplne, skrátka je tam len do ostrekovačov voda a brzdová kvapalina. Takže toto všetko je na ochranu životného prostredia. Koľko stojí také auto? Vozidlo stojí okolo 24 000 eur. My ich máme ale s výraznou zľavou, pretože sme brali 10 kusov. Ja si myslím, že budúcnosť je v elektromobiloch a že jednoducho každý postupne bude prechádzať na niečo ekologickejšie a úspornejšie, ako je benzín. Pán primátor, spomínali ste ekologickosť dopravy. Čo bude nasledovať ďalej? Mesto Košice bude mať ako prvé 5 elektrobusov, bude to na jeseň tohto roku a aj to bude podpora práve ku ekologickému cestovaniu. Mesto má v pláne podporovať majiteľov ekologických elektromobilov. Prvou podporou bude teda bezplatné parkovanie všetkým majiteľom elektromobilov. Druhou formou je zvážiť možno aj nejakú legislatívnu podporu pre tých, ktorí chcú mať ekologické automobily, aby do času, kým sa nebudú vyrábať hromadne a kedy klesne ich cena, to bolo výhodné napríklad pre firmy. Jarmila Repovská, televízia Naša.